Môžeme vrátiť uvarené vajce do pôvodného stavu? Vajíčka sú plné prírodných polymérov, bielkovín. Aby správne fungovali, bielkoviny sa musia zavinúť do presných 3D tvarov. Keď šľaháš bielok, túto štruktúru narušíš. Rozpadnú sa slabé väzby, bielkoviny sa rozvinú a obalia vzduchové bubliny. Potom sa začnú tvoriť pevnejšie väzby. Vrátane disulfidových mostíkov medzi reťazcami, ktoré penu spevnia. Aby pena lepšie držala, šéfkuchári používajú medenú misu. Mednaté jóny sa viažú na síru v aminokyseline cysteín a zabraňujú tomu, aby sa mostíky tvorili priskoro a rýchlo. Ale ak je medi priveľa, bielkoviny sa premostia príliš skoro a pena nemá takú dobrú konzistenciu. Je to podobné tomu, čo sa deje, keď varíme vajíčko. Bielkoviny sa premostia a vytvoria pevnú sieť. Dá sa to so správnou chemikáliou vrátiť späť? Môžeme to skúsiť. Vajce posypeme borohydridom sodným, silným redukčným činidlom, ktoré rozbíja disulfidové mostíky. A z pevného uvareného vajíčka sa znovu stane slis. Nechutné. Možno. Ale toto by mohlo byť naše majstrovské dielo.